Každý pracovný deň začína cestou. Cestou, ktorá má byť predovšetkým bezpečná. Bezpečnosť nie je len cieľ, je súčasťou každého kroku. Predchádzame nehodám skôr, než sa stanú realitou. Nebezpečným situáciám so zlou viditeľnosťou treba predchádzať. Pohyb môže byť plynulý alebo podmienený príslušným oprávnením. Aj keď sa deň končí, naše systémy pokračujú v nepretržitej službe. Komplexné riešenia pre bezpečnosť a efektivitu vašej dopravy a logistiky. Výhody implementácie našich riešení sú jednoznačné. Pokles nehôd manipulačnej techniky až o 70%. Úspory nákladov na škody až o 60%. Úplná eliminácia neoprávnených zásahov. Zníženie servisných zásahov mimo záruky o 70%. 100% eliminácia kolízií v neprehľadných zónach. Výrazná podpora BOZP politiky spoločností. GX Solutions. Bezpečnosť na prvom mieste, technológie na dosah ruky.